to spredu. Sa ľúbite? Hej, super. Super, do iglu. Ja, to je láska. Keď Adam zbadal snehuliaka, bola to láska. Objal ho on kolo pliec, bola to láska. A potom on do iglu rýchlo utekal a tam sa pred veľkou zimou rýchlo schoval. Do iglu schoval. Do iglu schoval. A potom on z iglu vyšiel zas a pozeral sa na tú krásu okolo nás. Okolo nás. Ahoj.